Výrazne posilnené družstvo Moldavy sa predstavilo pred peknou diváckou kulisou ako kompaktný celok. Hneď na začiatku zápasu zaznamená vedúci gól Riapoš, ktorý prestúpil práve z Buzice. Druhý gól padol po trestnom kope, keď sa autorom gólu stal Bžezina, ktorý šikovne tečoval na centrovanú loptu. Hostia sa zamerali viac na bránenie a vyrukovali typickou tvrdosťou, keď viacerí domáci hráči a diváci boli prekvapení výkonom druhého najlepšieho družstva 4. ligy. Po jednom zo škaredých zákrokov hostujúceho hráča Lukáča sa vážne zranil Karol Fazekaš, ktorého so zlomenou nohou odniesli z hracej plochy. Tretí gól, ktorý stanovil konečný výsledok zápasu, hostia inkasovali po prekrásnej strele Aličkoviča z 30 metrov. Po dlhých rokoch zaznel aplauz tribún a viac ako 1000 divákov odchádzalo zo štadióna spokojných.